akým spôsobom budeme prekladať jednotlivé plány? No, čo sa týka prekladania, tak teda buď máme možnosť si zvoliť, že chceme v tom vidieť nejakú pravidelnosť, alebo nejaký nepravidelný systém. Čo sa týka pravidelného prekladania, tak vždy buď prekladáme na polovicu, alebo prekladáme na tretiny. Ak by sme aj nejaký ešte iný pomer v tom našli, minimálne tých 20-25 cm musí byť v podstate ten preklad, aby to nevyzeralo ako nejaký defekt v tej podlahe. Čo ja odporúčam, čo z môjho pohľadu vyzerá najlepšie, je v podstate prekladanie tej podlahy nepravidelným spôsobom, tak aby sme v tom nevedeli nájsť nejakú pravidelnosť. Určite nemôžeme niekde robiť tak a niekde tak, čiže už začneme pravidelne, tak ideme pravidelne v podstate celý byt. A ak teda začneme nepravidelne, tak zase pokračujeme takto. Čo sa týka toho nepravidelného ukladania, tak zase platí a je veľmi dôležité, že aby sme ten preklad tých dvoch hlamiel, ktoré sú vedľa seba, neurobili povedzme na takejto dĺžke, lebo to už samozrejme vyzerá zle, alebo iná. A toto by som povedal je taká ideálna dĺžka s tým, že tento spoj a tento spoj by mali v podstate ako keby presekávať dve lamely. To znamená, že máme jednu lamelu, druhú lamelu spoj, jednu lamelu, druhú lamelu a tento spoj na tej tretej trošička vyrosíme buď hore alebo dole. To znamená, že je tam v tom tá nepravidelnosť, naozaj to vyzerá najlepšie aj podľa, je to väčšinou takto